Príspevok našej redakcie k referendu. Komplexné zhodnotenie predčasných parlamentných volieb. Nová hviezda na našom reklamnom nebi. Príjemný, dobrý novembrový večer, vážení televízni diváci. Dobrý večer. Isto budete so mnou súhlasiť, keď poviem, že tohtoročná jeseň je priam preplnená veselými a radostnými udalosťami. Jednou z tých najveselších udalostí, dokumentujúcich, že my Slováci máme zmysel pre humor, nech to stojí, čo to stojí, bolo aj nedávne referendum o preukazovaní pôvodu peňazí. My v redakcii Apropo TV sme nechceli ostať bokom a tak sme sa rozhodli podporiť myšlienku referenda vlastným príkladom. Keď ja takéto veci vidím a počujem, tak ma veľmi srdce bolí, lebo ja vám ešte jednu vec poviem. Takto, na čo sú nám grafy, keď nemáme výsledky? A to asi všetko. Hlavná myšlienka referenda, zobrať všetkým, čo sa dá, nadchla samozrejme aj nás. A tak sme sa zišli na Zoradisku, kde sa začínali aj prvomájové sprievody na bývalej Štefánikovej ulici, ktorú sme spätne premenovali na ulicu obrancov socializmu. Ale to už prichádza hlavná atrakcia, alegorický voz s emblémami tých strán, ktoré v minulom parlamente prispeli k odhlasovaniu tohto prepotrebného referenda. Na našej alegorickej áví sme sa snažili veselou, ale pritom názornou formou vyjadriť hlavnú myšlienku referenda, boj proti všetkým, ktorí v škole odsedeli viac ako 4 zimy. Aj podľa reakcií okoloidúcich môžeme konštatovať, že 60 miliónov korún, ktoré už naskrze nebolo kam dať, sme na Slovensku investovali správnym smerom. Spontánne nadšenie však vládlo aj dole, na ulici, kadiaľ kráčal rozjasaný zvyšok nášho tvorivého kolektívu. Nálada v sprievode bola taká vynikajúca, že sme nakoniec nedošli ani do referendovej miestnosti. Ale nie je nám to ľúto. Strhli sme 19,96% ostatných a tí nakoniec došli. Teraz prosím venujte pozornosť tomuto mimoriadnemu pátraniu. Dosť dlhý čas je nezvestná prosperita slovenská. Menovaná dobre vyzerá, má spokojný výraz a dobré perspektívy. Zo Slovenska odišla v roku 1948 a odvtedy ju u nás nikto nevidel. Prosperita hovorí po anglicky, po nemecky a po japonsky. Zvláštne znamenie, nevie ani slovko po rusky. Akékoľvek informácie o pobyte menovanej si nechajte pre seba, prípadne ich využite na osobné obohatenie. Vážení priatelia, hoci predčasné parlamentné voľby patria už minulosti, predsa len ich výsledky v nás ešte stále žijú. Aby sme vám pomohli zorientovať sa na našej povolebnej scéne, pozvali sme si do štúdia nášho Apropo TV odborníka skutočne na slovo vzatého. Je ním politológ a komentátor zahraničnej i domácej politickej scény doktor Hugo Portviš, ktorého poprosím o názor na možnosť zostavenia novej vlády. Áno. No. Predovšetkým musím, vážení televízni diváci, konštatovať, že politická scéna na Slovensku je a hlavne bude pestá. Áno. Kardinálnou otázkou však zostáva, kto, hlavne ako, zostaví novú slovenskú vládu. Áno. Väčšine z vás by sa mohlo zdať, že hnutie za demokratické Slovensko svojimi 35% sa bude mamutím spôsobom podieľať na zostavení novej slovenskej vlády. Nie je tomu však celkom tak, pretože uvediem príklad. Tak napríklad, spišská Borovička má takmer o 6% viacej ako HZDS. A to už nehovorím o napríklad, uvedem ďalší príklad, napríklad taká Bošácka Sivovica, ktorá má sama o sebe takmer 60%, čo by jej kudne stačilo napríklad na príjmanie ústavných zákonov, alebo dokonca aj na odvolanie, pravda, prezidenta republiky. Áno? Samozrejme zatiaľ nie je známe, že by Sivovica mala o tento úrad záujem. Dôležité teraz bude sledovať, či sa Vladimirovi Mečiarovi podarí preanáliť na svoju stranu spišskú Borovičku, pretože koalícia HZDS Borovička by bola značne silná a má by s ňou starosti aj samotná Sivovica.
tej by potom na druhej strane logicky neostávalo nič iné, iba obátiť sa o spoluprácu na iné strany, napríklad také KDH, aj keď je známe, že KDH má vyššie k omšovému vínku, ktoré síce nie je veľmi silné, ale zase na druhej strane spolupráci so SKOJ predstavuje istú politickú silu. Áno? No, ďalších volebných výsledkov vyberám. Napríklad uvediem ďalší príklad. Tak napríklad Demokratická strana podnikateľov živnostníkov a Bovle, bohužiaľ, neprekenuli magickú bezprecedentnú hranicu potrebnú na vstup do parlamentu. A práve preto sa musí napríklad taká Demokratická únia zase poobzerať o spolupráci s ďalšími partnermi, kde veľmi perspektívne pôsobí najmä Čerešňovica, pretože tá sa na poslednú chvíľu nedohodla s MKDH práve vďaka Báckovici, ktorá tesne pred voľbami uzavrela koalíciu so všetkými maďarskými stranami. No ďalej z ďalších výsledkov napríklad úplným fiaskom voľby skončili pre národne orientovanú Slovenskú národnú stranu, pravda, ktorá so svojimi 5,5%, keby chcela mať väčšinu v parlamente, by sa musela povzať po koalícii už iba ak tak s čistým liehom, v odborných kruhoch nazývanom aj špiritus. Takáto koalícia, teda koalícia SNS špiritus, by potom mala väčšinu v parlamente, ale predstaviť si takúto spoluprácu a takúto koalíciu je v dnešných časoch čistá fikcia. Ano? Takže z tohto pohľadu je zrejmé, že boj o politické kesámeti HZDS a Zvyškom Slovenska ešte bude veľmi zložitý. Čo však môžeme konštatovať už dneska, že najväčší vplyv na zostavenie novej slovenskej vlády bude mať rozhodne alkohol. Ďakujem vám za pozornosť a na zdravie. Ani. Nie je nejakým tajomstvom, že viacerí politici, predovšetkým na západ od rieky Moravy, sa nezištne prepožičali na to, aby pomohli renomovaným svetovým automobilkám. Ich pomoc spočíva v tom, že im bez nároku na honorár zabehávajú nové automobily. Niektorí novinári to označujú za škandál a úplatkárstvo. Naša redakcia sa poobzerala aj po našej politickej scéne a veru, že môže poslúžiť jedným veľmi pozitívnym príkladom. Pozitívny príklad prijal naše pozvanie a sedí tu vedľa mňa. V štúdiu vítam doktora Petra Čerpáka, ktorý je ktorý je významným podpredsedom. Dobrý večer, pán Čerpák. Dobrý večer. Vo verejnosti sa povráva, že ste vraj mali prijať nejaký úplatok. Od ktorej firmy to bolo? Tak oslovili ma niektoré firmy, ako napríklad McDonnell Douglas a Martin Marietta, aby som im ho zabehol. Koho? Alebo teda presnejšie čo? No predsa raketoplán, nie? Volá sa Columbia. Aha. Inak nič veľkého, dĺžka nejakých 80 metrov, výška slabých 8. Ale predsa len nebolo by bývalo rozumenejšie, keby ste sa k celej tejto transakcii priznali? Predsa len viete, s takým raketoplánom sa človek dosť ťažko stratí niekde na parkovisku. To prosím vás, aké parkovisko? Čo za parkovisko? Však ja to vytiahnem tak akurát raz za mesiac a hneď z toho robia haló. No tak to viete, novinári aj z raketoplánu hneď urobia slona. No a najväčšie problémy mám, keď chcem letieť s rodinou na chalupu. Vtedy to musím oznámiť všetkým štátom v Európe. Hrozné. Človek vás až obdivuje, ako to všetko zvládnete. Pozrite sa. Závislí ľudia si ukazujú prstom na oblohu a hovoria si, aha, Čerpák, zase si letí niekam na Jupiter. A popri tom ani netušia, aké starosti ja s tým mám. Ano. Napríklad, stretnem sa s rojom lietadiel, musím celú Kolumbiu poumývať. Miniem na to 2,6 milióna kubíkov vody. A hneď mi z Gabčíkova telefonujú, že im klesá hladina. A to už nehovorím o tom, že sa blíži zima, potrebujem doliať do chladiča Fridex. To zas bude reči. U Čerpáka stojí 7 cisterien. Boh vie, čo mu zase doviezli. Zlé jazyky vravia, že ste za Kolumbiu ešte nezaplatili ani dane, ani poistku. Ani nezaplatím. Predstavte si, že poisťovňa chce, aby som si na ňu namontoval alarm. Ako keby nestačilo, že mám na volante kramľu. Meria 7 metrov.
Asi to na Slovensku nestačí. To viete, raketoplány sa dnes strašne kradnú. No ale prídeme k poslednej otázke, ktorá by našich divákov hádam najviac zaujímala. Čo myslíte, pán Čerpák, prečo si tieto zahraničné firmy, ktoré ste menovali, vybrali na to obetovanie práve vás? No tak toto je pomerne dôverná informácia. Mne to zdôvodnili tým, že potrebujú niekoho, kto bude určite letieť. Aha, rozumiem. Takže šťastný let a dovidenia. Dovidenia. A veľa šťastia pri daňovej kontrole! Z agentúrneho servisu sme dostali ďalší oznam. Organizácia chovateliek oznamuje, že v obci Manželská nad Ipľom na Vernostnej ulici sa dňa 10. novembra uskutoční celoslovenská výstava manželov Hňub 94. Vítané sú skrotené exempláre, ktoré je možno vystavovať na voľnej ploche bez obojkov a mrežovaných klietok. Súčasťou výstavy bude aj súťaž v drezúrovaní manželov a seminár o najvhodnejších krmivách. Novinkou bude predaj medzi manželmi mimoriadne obľúbených alkoholických tyčiniek. Vážení diváci, musíme si povedať, že reklamy vysielané po celej našej zemeguli nevždy hovoria pravdu. Presnejšie povedané, málo kedy. Ba dokonca by som si dovolil tvrdiť, že až skoro nikdy. Štatisticky je dokázané, že ani naši občania nie sú celkom mechom praštení a ľúbivým reklamným rečiam verí dnes u nás len málo kto. Presnejšie povedané, na Slovensku je úplne veriacich zhruba 35%, ešte presnejšie 34,95%. O to viac nás teší, že aj v našom biznise sa objavila reklamná agentúra, ktorá pracuje na úplne opačných princípoch ako tie ostatné. Jej názov je Pravdu a nič len pravdu a jej šéfom je inžinier Jozef Huncut, ktorého vítam v štúdiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Huncut, prezráte našim televíznym divákom, o čo vám vo vašej reklamnej agentúre ide? O pravdu a o nič, len o pravdu. Aj v reklame. Kde to má pravda poriadne ťažké. No. Veď si len zoberte rôzne tie reklamy na pracie prachy. Tie sú skutočne za všetky prachy. Áno. Tam sa to len tak hemží červeným vínom poliatými šatami, smrdiacimi oteckami a rôznymi inými nadprirodzenými bytostami, ktorým už snáď nikto normálny nemôže uveriť. Áno, no hádam len tých 35%. By ste ma láskavo nechali dohovoriť, hej? Áno, nech sa páči. Čiže ide mi o to vytvoriť pravdivú reklamu, ktorej by mohol uveriť aj človek, ktorému nevyoperovali polovicu mozgu. No, priznám sa vám, že aj keď napríklad mne zatiaľ na mozog nikto nesiahol, neviem si túto vašu alternatívu v praxi predstaviť. Dobre by bolo, keby sme si mohli pustiť prvú ukážku z mojich reklám. Poprosím réžiu. Prala som ja na potôčku, prala som. Pýta sa muzikantov, či ja som. Zdá sa, že jej prádlo je úplne biele. To všetko môj nový prací prášok. Vyperie úplne do biela. Ježišmária! Toto hádam nevyperie ani môj nový prací prášok. Skúsme to. No tak, je bielizeň čistá? Dokázal to ten náš nový prací prášok? Nedokázal. No tak nedokázal. Nie všetko sa podarí, stará moja. No, vidíte? Áno, už mi je to trochu jasnejšie, pán Huncut. Len mi nie je jasné, od koho vlastne dostávate zákazky. No tak, aby som pravdu povedal, zatiaľ sme ešte nejakú výraznejšiu zákazku zvonku od klienta nedostali. No a čo? O to viac ich vyrobíme vo vnútri vlastnej agentúry. O to viac! Ja sám som teraz napríklad autorom jednej najnovšej reklamy na výrobok, ktorý bol do istého času dosť podceňovaný, zaznávaný. Áno, až ľama ide z toho. Len pokojne, pán Huncut. O aký výrobok konkrétne ide? O bežný prášok.
Prosím? Obežný prášok, čo sa ho len vo všetkých reklamách naurážali, napodceňovali, naohovárali. To teraz som prala v bežnom práška, moje pravda sa mi to, že zažratá, celá bola zažratá. Nás to ide šľak trafiť. No, aj mňa. No, radšej si pustíme ďalšiu ukážku. Réžia. Doteraz som prala s týmito farebnými práškami, ale bola som krava. Odteraz periem iba v bežnom prášku a som spokojná, jak také hovado. Bežný prášok a starosti sú preč. No, čo povieš, starý, čo? No tak to je konec koncov vaša vec, aké výrobky propagujete. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Keď sa ti nepáčili tieto, ja mám pre teba ale naozajstnú bombu, rozumieš? Nie. To je naozajstná bomba. Nie, vážne. Bomb je u nás naozaj dosť, takže... Réžia, poďme. Nie, prosím... Donedávna som mal 2 manželky a bol som spokojný. Odkedy mám Aničku, v mojom živote sa všetko zmenilo. Áno, pán doktor, my vám v mene všetkých divákov Apropo TV ďakujeme za rozhovor a vašej pravdovravnej reklamnej agentúre želáme iba samé úspechy. Sme naozaj radi, že našu kultúrnu rubriku môžeme venovať našim dôchodcom, ktorí sú na zaslúženom odpočinku. Práve pre nich bolo otvorené nové kino Hurá na Ondatrovej ulici v Bratislave. Naša kamera samozrejme pritom nemohla chýbať. Vychutnajte s nami aj vy atmosféru otvorenia nového kina, kde sa už pomaly začínajú schádzať naši skôr narodení spolupčania, aby si pozreli premiéru filmu Quo Vadis. A kam ideš? Do kina. Čo tam hrajú? Quo Vadis. Čo to znamená? Kam ideš? Do kina. Čo tam dávajú? Quo Vadis. Čo to znamená? Kam ideš? Do kína. A čo tam dávajú? Quo Vadis. A čo to znamená? Kam ideš? Do kina. A čo tam dávajú? Quo Vadis. Čo to znamená? Kam ideš? Do kína. A čo tam dávajú? Quo Vadis. Čo to znamená? Kam ideš? Do kina. A čo tam dávajú? Quo Vadis. A čo to znamená? Kam ideš? Do kína. Čo tam dávajú? Športové spravodajstvo je neodmysliteľnou súčasťou nášho Apropo TV. Prinášame vám teraz rýchly obrazový sled niektorých zaujímavých športových disciplín.
V rozbúrenom čase, kedy nič nie je isté, každý z nás hľadá nejaký ten maják, prípadne pevný bod. Okrem toho sa každý z nás snaží dostať niekam, kde by sa cítil bezpečný, kde by bol prípadne aj na výslní, aj keď sa stalo, že už sa niekedy v minulosti namočil. Ako však vedieť, či nejaké výslnie vôbec bude a prípadne ak bude, kto na ňom bude a prečo na ňom bude a dokedy na ňom bude. Odpovede na tieto, ale aj na mnohé iné otázky sa nám mesiac snaží predstierať náš poveternostný referent Stanislav Radič Situačný. No a my samozrejme predstierame, že tieto jeho na tieto jeho výsledky netrpezlivo čakáme a že im samozrejme veríme. Príjemný novembrový večer, vážení televízni diváci. Možno sa vám niektorým bude zdať moje oblečenie trošku staromódne, ale hádam si ešte spomeniete, aké pesničky o počasí sme si pred pár rokmi spievali na námestiach a čo z nich nakoniec ostalo. Medzi tým však vznikli nové zborové pesničky a my sme sa opäť dostali do štádia, kedy poručeno Bohu poručíme vetru a dažďu. Na vaše nespočetné pripomienky, že sme jedinou reláciou, kde sa nič nežrebuje, sme sa rozhodli, že dnes si vyžrebujeme úplne všetko. Takže na úvod by sme si vyžrebovali celkovú poveternostnú situáciu. Zakrútime krátko súdím a vidíme, že po tých veľkých voľbách a pred malými voľbami môžu vzniknúť tak neuveriteľné kombinácie strán a hnutí, že bude najlepšie rovno si ich vyťahnuť z bubna. Námatkou spomeniem napríklad takú koalíciu HZDS a KDH. Ďalšia možná kombinácia by mohla byť napríklad Eduteleš a povedzme SDL, však, ktorá sa nám trošku už trhá. Inak po voľbách z Bratislavy smerom na východ začne pôsobiť veľká povolebná nátlaková vlna, ktorá spôsobí rozsiahle kreslotrasenie. Prvým náznakom tohto kreslotrasenia bude to, že šéfredaktori začnú lietať poriadne nízko. No ale aby náš bubon nevychladol, poďme si hneď vyžrebovať aj ďalšie významné udalosti, ktoré nás ešte čakajú. Takže najskôr príde Martin na bielom koni. Po ňom príde Vladimír na divokom koni. Ďalej príde Michal na hradonom koni. Potom Peter na siamskom koni. Ďalší, to bude svätý Ján a Jozef na opozičnom koni. No a celkom na záver príde Janko na červenom somárovi. Takže pre týchto všetkých utvorte koridor a dovidenia. Vážení televízni diváci, naša redakcia už dostala od predstaviteľa odstupujúcej, ale o to aktívnejšej generácie signál, aby odstúpila. My teda odstúpime. Ale v decembri sme tu znovu. Na to môžete zobrať vodku za správa. Na zdravie a dovidenia. Na zdravie. Viva Slovakia, len v láske môžeš raz. Viva Slovakia, už dozrel nám ten čas. Viva Slovakia, máš takú mladú tvár. Viva Slovakia, už nikdy žiaden svár.